Češi. A Slováci? A Slováci? No. Kedy budú Spolu. Alebo samostatní. hej, Spolu alebo Výborne. samostatní. no, ale že, Už nebudú, už boli. kedy budú Češi, Slovensko, Maďari? Maďari? Slováci, Česko. Česku, Pracovať? Právateľu. Akože oni si vymieňa miesta, že my pôjdeme do Áno. Česka a oni sem? Kedy? Zajtra. Viete čo, to že pozajtra Ne, malo byť, Slovensko, Otal potal. Slovensko, Ale vy máte fakt malú slovnú zásobu. Zatiaľ ste podali iba Slovensko a Česko. Takto sa vás pýtam. Aby som dopovedal. Slovensko, No. Že? Počkaj, spýtam sa vás, viete to prečítať? Čo tam je napísané? Dobre. Moment. No. Mier. Ticho, počkaj. Kedy Slováci a Kedy Česi? budú Slováci za Česko a Česko, kedy budú opačne. No. Počúvajte, strico, pojďte vtedy a máte tretie slovo. Áno. No. Keď Slovensko Napíte sa, bude nevieš, že vás mať, suší. Jak sa napojiť, tak sa poviem. kedy bude Slovensko A Česi? Kedy bude Slovensko piť za Slovensky? A Česi po slovensky rozprávať? Áno. No Ej! niekdy. No, kedy? Nikdy. Ale hej. Lebo Kedy? Lebo decka v Kedy? Čechách už ani nerozumia po slovensky. Na Slovensku bude Maďarčina? Slovan pánom nebude. Čeština? Poprvé, Druhé slovo. po A. Česko. Poprvé, po druhé predané. No, Už prestanete s tými Čechmi. Á, enci dej, ne? no, hej. Moment. Nehnevajte sa. Slovensko kedy bude Ujo, no pripíme si Češek. Česku rozprávať. Ako kedy čo? No, Slovan. Neotváraj to. No, vtedy. Kedy? Vtedy. keď Keď? Večeru. No. Tretie na slovo. Slovensku budú rozprávať po česky Ich A gaza? čekať po slovensky? a opačne. Nehovorili ste to už? Musíte sa to dvakrát pýtať. Poviem. Dobre. A čo ste hovorili? Budúci vy- rok. A vy kedy si Budúci robíte, že to bude? Budúci rok. Keď Keď čo? na Slovensku... No, Ale čo keď? O čo sa tu jedná? Napíte sa. Dobre, v poriadku, počkaj. sa rozviaž jazyk. No, počkaj, no. Ne, ja si tipnem. Keď Slováci budú hovoriť v Česku po slovensky a keď Slováci, ja neviem, ja už som tiež z toho mimo. Vidíš, ale veľmi dobre to hovoríš. Ja viem. Pretože to bude československé, Národno povstanie. SMP? no a to bude v tej dobe, Kurva, keď... vy ste málo čítali. Dobre, to bude vtedy, keď si dáte. Napíte Ideme, sa. Ujo. No, Ujo! No, počkaj. Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen!